sa nudím. Daj ma žehnanie, idem žehliť. Dokonca upratuje byt? Áno, áno. To už moje deti sú už potom v pozere, už vedia, že musia si nejak tak predbežne spraviť nejaký poriadok, lebo suseda príde na také velikánske upratovanie, ona má poriadnice späť považia, neviem čo, takže ona dobehne a ja ráno vchádzam do práce, po kde príde, ale dneska som to upratovala spálnu. A je to ten typ susedy, vďaka ktorej nepotrebujete žiaden systém, ktorý by vám zabezpečil bytovku, pretože má všetko pod kontrolou? Pravda, že ja dávam všetko pod kontrolou, upratovanie, všetko do zvodenie, že sa tak nehovorím. Potešil by ju balíček od Milky? No, pravda, že. Tak vieš čo? Ti miluje, ja predsa už mám cukrovku. Tak dozeraj na ňu, áno, aby to s mierou jedla. A pokojne aj spolu s tebou, pretože obom vám posielame balíček fantastických Milka produktov. No ja to si vás potešili. To sa vám aj takéto potešili, ďakujem veľmi pekne. Susedia, ktorí nosia jedlo. To je najväčší dar. Mal som to šťastie. Najprv som mal takú staršiu pani, ktorá mi nosila jedlo, a teraz mám bývalého kuchára suseda, aj ten mi nosí jedlo. A takéto A ty jemné nikdy gestá... neprinesieš. Nezostane mi. A takéto jemné gestá, napríklad, že nosiť susedovi jedlo, to pomáha susedským vzťahom. Navyše, ak si teraz kúpite akékoľvek 2 produkty Milka a zaregistrujete svoj pokladničný doklad, tak peniaze za drahší produkt dostanete späť. Viac informácií nájdete aj na milka.sk alebo na našom webe Express.sk, kde stále môžete posielať príbehy o svojich susedoch. Aj susedské vzťahy môžu byť sladké. Túto súťaž ale hodnú